Predstav si, že kráčaš lesom, ktorý sa zrazu otvorí a pred tebou sa objaví obrovský kamenný venec hradieb. Vietor sa opiera do múrov, ktoré už dávno nemajú strechy. Tráva prerastá staré priekopy a v diaľke vidíš Prešov, dolinu Torisy a ďalšie kopce, kde kedysi stáli iné pevnosti. Toto nie je obyčajná zrúcanina. Šarišský hrad bol kedysi kráľovským sídlom, miestom veľkej politiky, rodových sporov, vojen, ale aj domovom vojakov, remeselníkov a obyčajných ľudí, ktorí v jeho tieni žili, modlili sa, báli sa aj radovali. V dnešnom videu sa pozrieme na to, ako sa z vyhasnutej sopky stal jeden z najdôležitejších hradov severovýchodného Uhorska, prečo sem chodili králi, ako sa do neho zahryzli mocenské boje, čo spôsobilo jeho zánik a aké legendy tu dodnes medzi ľuďmi kolujú. A samozrejme pozrieme sa aj na to, čo z neho ostalo a prečo má ešte stále zmysel vyšlapať si kopec až hore. Ak máš rád dejiny Slovenska a chcel by si vidieť viac podobných videí o našich hradoch, budem veľmi rád, ak dáš tomuto videu like, zazdieľaš ho medzi ostatných a napíšeš komentár, ako sa ti páčilo. Nezabudni na odber kanála, aby ti neunikli ďalšie časti série o slovenských hradoch. Ak chceš ísť ešte o krok ďalej, môžeš sa stať členom kanála. Členovia dostávajú videá v predstihu, môžu hlasovať o témach, ktoré spracujem a pri komentároch majú vlastný odznak, takže ich návrhy vidím ako prvé. A ak ma chceš podporiť jednorazovo, môžeš využiť aj super vďaku. Pomáha mi to platiť nástroje a všetko okolo tvorby. A na úplnom konci videa nezabudnem poďakovať všetkým členom kanála. Poďme sa pozrieť na príbeh Šarišského hradu. Dávno predtým, než sa na Torisov objavili prvé kamenné múry, tu bola len hora. Nie obyčajná, ale sopka. Žeravá láva, sopečný popol, dunenie pod zemou. Geológovia dnes vedia, že Šarišský vrch je andezitové vulkanické teleso. Pozostatok dávnej sopečnej činnosti. Ľudia si tento vrch vybrali veľmi skoro. Archeologické nálezy ukazujú, že okolie bolo osídlené už v praveku a vo včasných obdobiach, takže kopec mal význam dávno predtým, než na ňom vyrástol hrad. Pre ľudí, ktorí žili v doline, to muselo byť zvláštne miesto. Výrazný vrch, ktorý trčí nad krajinou a prirodzene priťahuje pozornosť. Skúsi predstaviť noc, keď na vrchole planie oheň a svetlo plameňov vidno ďaleko do tmy. Pre obyvateľov okolitých osád mohla byť takáto hora miestom, kde sa stretával svet ľudí a svet bohov. Ako presne vyzerali ich rituály, nevieme. Ale to, že tento kopec bol dôležitým bodom v krajine, je isté. O mnoho storočí neskôr sa svet mení. Po doline Torisy vedie dôležitá obchodná cesta. Kupci s vínom, solou, plátnom, kožušinami, obchod medzi severom a juhom. Kto kontroluje cestu, ten má clo, peniaze a moc. Po tatárskom vpáde v 13. storočí, o ktorom bolo predchádzajúce video, si uhorský kráľ uvedomí, že krajinu treba pokryť sieťou pevných kamenných hradov. Drevené opevnenia Tatári vypálili, kamenné múry však vydržia viac. Na Šarišskom vrchu preto vyrastá nový kamenný hrad, kráľovský, nie súkromný. Múry sa dvíhajú z andezitu, ktorý sa dá ťažiť priamo pod nohami. Najprv vzniká mohutná hranolová väža, ktorá slúži ako posledné útočisko, symbol moci aj sklad všetkého dôležitého. Okolo nej vyrastajú hradby, hospodárske budovy, vstupná brána chránená priekopou. Predstav si prvé roky jeho existencie. Ráno ešte len preráža sivé svetlo cez hmlu v doline a na hradbách už stojí vojak v tvrdej zbroji. Opiera sa o kamenné cimbúrie, cíti chlad, ktorý sa mu ceskou pomaly prebíja až ku kostiam a pozerá sa na malý veľký Šariš v doline. Strechy domov sú ešte mokré od rosy, z komínov sa začínajú dvíhať prvé prúžky dymu a po ceste práve škrípe voz so sudmi soli. Pri bráne sa zbieha niekoľko ľudí, voz zastane, stráž sa nakloní nad okraj hradnej priekopy a začína sa zjednávať clo. Koľko sudov, odkiaľ, kam, pre koho
a hlavne za koľko. Na nádvorí sa prebudzajú aj ostatní. V kuchyni sa varí hustá polievka, pare sa nechce držať nad kotlom a rozlieza sa do všetkých kútov. Služobničky krajajú kapustu, čistia koreňovú zeleninu, odháňajú mačky, ktoré by sa rady dostali k zvyšku mesa. Nad ohniskom visí čierny kotol a v ňom buble voda, do ktorej postupne putujú kúsky udeného, chlieb sa krája na hrubé krajce a pri dverách už čaká chlapec s vedrom, aby jedlo odniesol stráži na múroch. V rohu nádvoria kováč obúva kone. Kladivo rytmicky udiera do žeravého železa, iskry letu krátko osvetľujú jeho spotenú tvár a chrbát mu pokrýva kožená zástera. Každé kopyto treba zdvihnúť, očistiť, priložiť podkovu, prichytiť klincami. Vedľa neho čakajú dvorní jazdci, jeden si kontroluje opasok, druhý dotiahne sedlo, tretí sa opiera o kopiu a sleduje, čo sa deje pri bráne, lebo aj oni čoskoro pôjdu dolu do doliny. V jednej z komnát sedí pisár pri stole, na ktorom je rozložený pergamen, kalamár a niekoľko pečatí. Pri sviečke zapisuje, koľko čoho cez hrad prešlo, počet vozov so soľou, koľko sudov vína dorazilo pre posádku, aké listy prišli od iných kráľovských úradníkov. Každý zápis musí byť čitateľný, každé číslo zrozumiteľné, lebo z týchto riadkov sa raz bude skladať obraz toho, ako si hrad plní svoje povinnosti voči kráľovi. Z chodby sem dolieha dupot, topánok, tlmené hlasy stráží a občasné zaškrípanie drevenej brány, keď sa na chvíľu otvorí a zase zavrie. Na hornom nádvorí sa medzi tým rozohráva iný život. Ženy nesú vodu zo studne, deti behajú okolo a hrajú sa medzi drevenými prístavbami, občas ich niekto okríkne, aby nebehali príliš blízko k hradbám. V malej kaplnke sa modlí kňaz za ochranu hradu a mier v okolitej krajine, za to, aby tadiaľto prechádzali len kupci a poctiví cestujúci, nie vojska a lupiči. Takto mohol vyzerať bežný deň na Kráľovskom hrade, ktorý mal chrániť cestu a zároveň byť centrom moci v celom okolí. Nie je to jedna konkrétna opísaná udalosť, ale skôr obraz každodennej reality, v ktorej sa miešal vojenský život, obchod, správa krajiny, aj obyčajné ľudské starosti. Šarišský hrad sa stáva správnym centrom celej župy. Podľa neho dostane meno celý Šariš, región aj komitát. Sídlia tu kráľovskí úradníci, ktorí dohliadajú na kráľovské majetky, dane a bezpečnosť. Šariš nie je kdesi na konci sveta. V stredoveku je to dôležitý bod, kam reálne prichádzajú králi. Hrad patrí korune a tak tu králi nielen menujú úradníkov, ale aj prebývajú, keď ich cesty zavedú na východ krajiny. Predstav si scénu. Do doliny sa valí kráľovský sprievod. Na čele jazdci v zbroji, za nimi povozy so zástavami, dvorskými dámami, sluhami a pokladnicou. Vojak na hradbách kričí do strážnice, že kráľ je na dohľad. Na nádvorí je zrazu ruch. Pripravujú sa komnaty, nosí sa drevo na oheň, kuchári krájajú mäso, váľajú cesto, chystajú víno. V hradnej sále sa ligotajú sviece, kameň je prikrytý farebnými koberčekmi, hrá hudba. Hostia dvíhajú poháre, z dvora sem občas dolieha erdžanie koní. Takto si môžeme predstaviť kráľovské návštevy, o ktorých vieme, že v tejto oblasti a na tomto hrade prebiehali. Šariš bol v tom období dôležitým kráľovským sídlom, nie zapadnutým kútom. Kto sedel v kúte medzi nižšou šlachtou, kto nosil misy, kto len z diaľky sledoval lesk kráľovskej prítomnosti, to už nepoznáme, ale patrí to k atmosfére takéhoto miesta. Tak ako na mnohých uhorských hradoch, aj tu sa kráľovská moc postupne mieša s mocou veľmožov. Začiatkom 14. storočia sa Šariš dostáva do rúk rodu Omodejovcov, nepriateľov kráľa Karola Roberta. Omodejovci rozširujú hrad, pribúdajú obytné aj hospodárske budovy, valy, nové brány. Šariš už nie je len kráľovským úradníckym sídlom, ale pevnosťou, na ktorú sa viaže vernosť veľmoža, nie panovníka.
Hradný kapitán Demeter z neho terorizoval okolité mestá a kráľovi verných Zemanov. Neskôr sa však situácia vyostruje. Panovník Karol Robert sa snaží zlomiť moc Matúša Čáka a jeho spojencov. Jedným z kľúčových momentov je bitka pri Rozhanovciach, kde sa stretne kráľovské vojsko s koalíciou veľmožov. Po porážke Omodejovcov sa král opäť opiera o kráľovské hrady. Šariš je obliehaný. Predstav si tábory pod hradom, stany, ohniská, obliehacie stroje. Na hradbách stoja obrancovia, strieľajú z kuší, valí sa na nich dym zo zapálených šípov. Prvý útok môže zlyhať, hrad drží, ale moc veľmožov sa láme a Šariš sa vracia pod kráľovskú kontrolu. Kto presne otvoril brány, ako prebehli rokovania, koľko krvi tieklo, to nepoznáme do detailu. Isté je, že po tomto období sa hrad stáva opäť pevnou súčasťou kráľovskej siete pevností a správnych centier. V druhej polovici 15. storočia sa Šarišský hrad dostáva do víru veľkých mocenských zápasov v Uhorsku. V tomto období zasahuje do jeho osudov aj český vojenský veliteľ Ján Jiskra z Brandýsa, ktorý ako kapitán bojuje v službách kráľa proti jeho odporcom a ovláda rozsiahle územia Horného Uhorska, vrátane viacerých hrádov v Šariši. Šarišský hrad sa tak na istý čas dostáva do sféry jeho vplyvu a stáva sa súčasťou vojenskej siete, ktorou Jiskra kontroluje sever Uhorska. V druhej polovici 15. storočia sa hrad neskôr dostáva do rúk šlachtického rodu Pereniovcov, ktorí ho ďalej rozširujú a posilňujú novým hradným múrom. Z pôvodnej kráľovskej pevnosti sa stáva výrazné rodové sídlo a zároveň dôležitý vojenský bod severovýchodného Uhorska. Po osudovej bitke pri Moháči sa Pereniovci prikláňajú na stranu kráľa Jána Zápolského a aktívne sa zapájajú do mocenského zápasu v krajine. Spor medzi stúpencami Zápolského a Habsburgovcov sa rýchlo mení na otvorenú občiansku vojnu. Cisárske vojsko hrad oblieha a v roku 1537 ho aj dobíja. Po dobití hradu sa na Šariš presúvajú provinčné orgány z kráľovského domu v Košiciach. Dôvod je jasný, po Moháči rastú obavy z tureckých vpádov a Šariš má výrazne lepšiu obrannú polohu. Hrad sa tak stáva centrom habsburskej časti krajiny, ktorá siaha od Tatier až po rieku Tisu. Pod vládou Habsburgovcov je Šariš prestávaný na mohutnú vojenskú pevnosť s kasárenským štýlom života. Má stálu posádku približne 200 pešiakov a značný zbrojný arzenál. Zo šlachtického sídla sa definitívne stáva strategická vojenská pevnosť, ktorá chráni severovýchodné hranice Habsburského Uhorska. Predstav si hrad v týchto časoch. Na nádvorí sa už nekonajú hostiny, ale nastupujú vojenské oddiely. Stráže stoja pri bránach, v skladoch ležia súdy s pušným prachom, na hradbách bdejú delostrelci a z veží sa pozoruje krajina od Tatier až po nížiny smerom k Tise. Šariš sa mení na pevný štít, ktorý má zadržať všetko, čo by prišlo z juhu. 16. a 17. storočie sú pre Horné Uhorsko obdobím veľkého tlaku. Na juhu sa rozkladá Osmanská ríša, krajina je rozdelená, vojny a povstania sa striedajú. Šariš síce neleží priamo v prvej línii proti Turkom, ale stále je dôležitým bodom obrany, logistiky a kontroly územia. Hrad sa prispôsobuje novým časom. Staré vysoké múry už nestačia, proti delám a strelným zbraniam treba bastióny, hrubé hradby, nižšie, ale masívne opevnenie. Pri hradbách vyrastajú nové bašty, štvorcové aj okrúhle, v ktorých môžu stáť dela. Predstav si rannú hmlu, ktorá leží v doline. V jednej z bášť stojí delostrelec, kontroluje hlaveň, vedľa neho ležia gule. Po dvore prechádzajú vojaci v novších uniformách, niektorí v kožených kabácoch, iní v jednoduchších šatoch, ale všetci so strelnými zbraňami. Vojna je už iná, než začias mečov a kuší. Zároveň však hrad nie je len vojenskou pevnosťou. Je to miesto, kde žijú rodiny vojakov, remeselníci, služobníctvo.
Deti tu vyrastajú medzi múrmi, ktoré sú pre ne prirodzeným ihriskom. A možno sa až neskôr dozvedia, koľko bojov sa o tieto múry kedysi viedlo. V 17. storočí prichádza ďalší významný rod – Rakočiovci. Šarišský hrad získajú do svojich rúk, no na rozdiel od iných sídel ho nevyužívajú ako hlavné rodové centrum. Skôr slúži ako kasárne a pevnosť v systéme vojenských opôr. Rozhodujúci zlom však nepríde v podobe posledného veľkého obliehania, ale iným spôsobom. Na hrade je pracháreň, sklad pušného prachu. V druhej polovici 17. storočia, okolo roku 1660, dôjde k obrovskej explózii, ktorá časť hradu zničí a zvyšok urobí ťažko obyvateľným. Predstav si tichý deň, možno len s porivmi vetra, keď sa hradom ozve náhly otras. Výbuch. Múry sa trasú, okná vyletia z rámov, strechy sa rúcajú. V prachárni sa zmenia súdy plné prachu na ohnivú guľu. Kamenné bloky letia po nádvorí, drevené trámy horia. Ľudia kričia, snažia sa bežať k bránam. Koľko obetí to malo, ako dlho hrad horel, aké presne boli následky, nevieme do detailu. Isté je, že po tomto nešťastí stráca Šariš význam. Opravy by boli drahé, doba sa mení, mocenské centrá sa presúvajú inde. Hrad postupne chátra, opúšťa ho posádka aj úradníci. Zo živého kráľovského hradu je zrazu len monumentálna ruina, do ktorej sa vracia vietor, dážď a ticho. Kde sú staré múry, tam sú aj príbehy. O Šarišskom hrade sa medzi ľuďmi tradujú rôzne legendy. To, čo teraz zaznie, sú ľudové povesti, nie overené fakty, ale patria k atmosfére miesta. Krásna Sabina. Na polovačke v hustých lesoch sa raz stratil mladý vládca Šarišského hradu. Za tmy idúcky za svetlom sa dostal na susedný hrad, kde nepoznaný požiadal o nocľah. Ráno sa išiel odobrať od svojho hostiteľa a vtedy stretol jeho krásnu dcéru Sabinu, ktorú otec úzkostlivo strážil pred svetom. Na mieste si padli do oka a odvtedy sa tajne stretávali. Nakoniec sluhovia šarišského pána Bodo a Gregor Sabinu uniesli na miesto, kde ich čakal mladý hradný pán. Tam, kde hradný pán Milu sám vzal na koňa, prikázal postaviť mesto s názvom Sabinov a pomocníkom pri únose daroval osady, dnešné Gregorovce a Bodovce. Takéto legendy možno nie sú v archívoch, ale žijú v rozprávaniach a dodávajú miestu zvláštnu príchuť. Po storočiach chátrania sa zo Šarišského hradu stáva romantická ruina. V 19. a 20. storočí sem začínajú chodiť turisti, milovníci histórie, výletníci. Z hradieb je vidno nielen Prešov a dolinu Torisy, ale pri dobrej viditeľnosti aj ďalšie hrady v okolí. Z jedného miesta tak vnímaš celú sieť pevností, ktoré kedysi tvorili obranný systém krajiny. Šariš sa postupne dostáva aj do povedomia pamiatkárov. Stáva sa národnou kultúrnou pamiatkou a začínajú sa snahy o jeho konzerváciu a obnovu. To, čo dnes na hrade vidíme, opravené časti múrov, zabezpečené veže, informačné tabule, nie je samozrejmosť. Sú za tým roky práce dobrovoľníkov, občianskych združení, obce aj odborníkov. V ich rukách sa hrad pomaly mení z nemého svedka minulosti na živé miesto, kde sa dejiny nielen pripomínajú, ale aj znova žijú. Je to iný druh života než začias panovníkov, ale stále je to príbeh o tom, ako si ľudia vážia svoju krajinu a jej minulosť. Záver. Ak si dopozeral video až sem, veľmi pekne ti ďakujem. Napíš mi do komentárov, či si už na Šarišskom hrade bol a ako na teba pôsobil. Ak sa ti video páčilo, budem rád za like, odber kanála a zdieľanie medzi ľudí, ktorých by mohlo zaujímať, koľko pokladov máme na Slovensku v podobe hradov. Ak chceš podporiť kanál ešte viac, môžeš sa stať členom. Členovia dostávajú videá v predstihu, môžu hlasovať o ďalších témach a ich komentáre majú odznak, vďaka ktorému ich ľahšie nájdem. Okrem toho môžeš podporiť tvorbu aj cez super vďaku. Každá takáto podpora mi pomáha robiť väčšie a kvalitnejšie projekty o slovenských dejinách.
A úplne na záver, ďakujem členom kanála. Bez vás by tieto videá nevznikali v takej podobe, v akej ich dnes vidíte. Sledujete Dejiny.sk.